Kurs zázrakov, lekcia 126. Všetko, čo dávam, je mi dávané. Myšlienka obsiahnutá v tejto lekcii je hlboko v rozpore s tým, ako funguje ego a ako vníma svet väčšina ľudí. Opierame sa o presvedčenie, že sme oddelení, že iní existujú nezávisle od nás. Ich činy neovplyvňujú našu myseľ a naše ich. V takomto svete je ľahké uveriť, že môžeme posudzovať iných bez toho, aby sme niesli akékoľvek následky a že odpustenie je jednostranný akt. Niečo, čo dávame niekomu z pozície nadradenosti. V tomto bežnom chápaní sa odpustenie stáva formou milosti udelenej niekomu, kto pochybil. Predpokladáme, že hriech patrí druhej osobe a my, ako tí lepší, sa môžeme rozhodnúť, či mu chceme odpustiť. Takýto prístup spôsobuje, že odpustenie je nestabilné, závislé od nálady, úsudku a pocitu nadradenosti. Neprináša to skutočný pokoj, pretože stále udržuje rozdelenie na vinníka a nevinného, na dávajúceho a toho, ktorý iba prijíma. Nespočíva v tom, že prižmurujeme oko nad niečou chybou, ale v úplnom opustení úsudku a videní druhej osoby mimo kategórií viny. V tomto zmysle odpustenie obnovuje vedomie jednoty, pripomína, že to, čo vidíme v iných, je neoddeliteľne spojené s nami. Dávanie a príjmanie sú jedným a tým istým aktom. Nie sú to dva oddelené procesy nasledujúce po sebe, ale jedna skúsenosť, ktorá prebieha súčasne. Ak niečo dávaš, skutočne to prijímaš. Ak to nezažívaš, znamená to, že si to v skutočnosti nedal. Z tejto perspektívy sa stáva jasným, prečo nedostatok odpustenia zraňuje predovšetkým toho, kto neodpúšťa. Ak niekomu odmietaš pochopenie, sám sa uzatváraš pred pochopením. Ak udržiavaš úsudok, nemôžeš zažiť prijatie. Ak nedávaš otvorenosť, nebudeš sa cítiť prijatý. To nie je trest, ale prirodzený dôsledok jednoty mysle. Skutočné odpustenie teda spočíva v plnom prijatí druhej osoby, situácie, skúsenosti, bez potreby posudzovania a oddeľovania. V tomto akte sa otváraš zároveň na to isté, na pochopenie, podporu, spolucítenie. Preto odpustenie nie je niečo, čo robíš pre niekoho iného. Je to niečo, čo robíš pre seba a vlastne niečo, čo odhaľuje, že neexistuje rozdelenie medzi tebou a ostatnými. Všetko, čo dávaš myšlienkou, postojom, úmyslom, sa k tebe vracia okamžite, pretože na najhlbšej úrovni nikdy neexistovalo oddelenie.